Ja vás zdravím s novým videom. Trošku som zdobil maníka. Takto sa mi to podarilo spraviť nejako. No tak je ďalší večer. Dnes som bol vyložiť a už som nestihol naložiť, lebo neskorej mi našiel asi na kladku a zase som tam dodal na posteľ také svetlo, tabulu, neviem jak to bude vidieť na videu. No, ale nezažal som ešte tie talianské veci, maďarské, takže to ešte idem zapnúť a idem skúsiť natočiť. No teraz som to pozapínal všetko. Jak si to asi odráža všetko. Neviem čo to bude na videu, ale moc svieti silno. Tak toto je, no. Moc to video neukáže na tom, ale no tak trochu. Chcem aj kabínu. Toto je ložková časť. Mám posteľ. Toto som dneska vykoumal takto. Som tu dodal červené podsvietenie. Na vás zdravím, som pri Sinsheime a ja už vidím tie dva Concordy. Jedno je tuším TUčko sovietskej výroby. Ja už ich vidím v ďalke. Ale však toto som už točil viackrát, ale som tu dávno nebol na tento smer. Lani som tu tuším bol niekedy v máji nakladať priamo tuto v Sinsheime, ale nejak mi nevyšiel čas sa sem dostať.
škoda, lebo je to múzeum a som tadeto jazdieval dosť často, ešte z predošlej práce, čo som mal zamestnanie, a vždycky som len prešiel. Nedarilo sa mi tu postať, lebo som proste musel ísť ďalej ešte. Už nechcem týchto predbiehať. Tak ani by som ich nepredbehol, lebo však idú tých 88,9, aby to strašne dlho trvalo. Radšej pribrzdím trošku. Tento ma zbrzdil teraz, ale nevadí. Škoda, lebo už ich bolo vidno teraz dosť dobre a nás ich neuvidíme. Ale uvidíme teraz. Teraz je to dobre vidieť. Jedno je Air France a druhé je SSSR, Sovětský zväz, to vyrobilo. A je vidieť teraz. No, už teraz moc nejak to nebude vidieť, ale je vidieť Air France. No, to je TU-144 sa mi zdá. Tie boli také supersonické. Teraz som na A6 v Nemecku, 105 km od hraničného prechodu Rozvadov. Dnes asi aj zostanem, bo teraz je 18:49 a tam prídem okolo 20. hodine, po 20. hodine teda, a hneď tam aj zostanem asi, lebo tam po tej D5 tam už sa nechytám. Po Prahu by som nedošiel a tam na tých parkoviskách už ťažko ohľadne chytím miesto, takže ostanem na Rozvadové. Tam môžem na obidvoch stranách si vybrať, teda keď bude voľné. Keď nebude voľné, tak môžem buď na nadjazde zostať, alebo niekde tam na ceste, na podjazde, to je jedno, kde niekde si nájdem miesto. Je tam síce zákaz, ale keď je plné, tak to tolerujú trochu. Už som tam stál viackrát a nebol s tým problém vôbec. Takže zostávam tam. Samozrejme pôjdem si dať moju obľúbenú svíčkovú. To je non-stop reštaurácia alebo bufet, alebo čo to je. To je jedno, jedáleň. No a ráno pôjdem potom po 9-hodinovej prestávke, aby som to ráno prešiel ešte Prahu v rozumnom čase a idem vykladať Ledež nad Sázavou. Tam mám 3 palety, to vykopnem von a potom ešte ma čaká Tvrdý Oriešok prejsť cez Brno. Tam to bude zajtra na dlho, je piatok, takže uvidíme. A keď sa mi podarí dojsť do Bratislavy, bude dobre. A keď sa mi nepodarí, tak to dobicyklujem v sobotu až potom. Bohužiaľ, no. Taká je situácia, takže
Dnes som zabil 4 hodiny skoro, dnes som čakal na dokladku. Mal som mať dokladku a včera bolo vybavené všetko a dnes už to neplatilo, lebo bolo tam viacej toho, jak malo byť a už by sa mi to tam nebolo vošlo na náves. Tak sa s tým špekulovalo chvíľu ešte a potom sa hľadalo druhé, no. Tak sa aspoň to zohnalo. Tak uvidíme, že jak zajtra, či prídem, neprídem, uvidíme. Prajem dobrý večer, je štvrtok 30. januára 2025. Som na hraniciach na Rozvadove a takto tu stojím, či to bude vidieť. Na nadjazde stojím. Akurát som nechal tieto tabulke svietiť a idem si dať tú sviečkovú a mám to kúsok túto zbejné dole po ceste a idem si dať tú sviečkovú a idem spať, lebo ráno vydážam. Ako vidíte, už som o sobáku a stalo sa toľko, že som bol vyložiť ten ledeč nad Sazavou, ešte mi hľadal nejakú robotu na Slovensko, ale už nič nenašiel, tak som išiel len s tým nákladom, vlastne s tou polovicou návesu, čo som mal naložené z toho Nemecka. Tú prvú nakladku, čo som nakladal, to budem až pondelok vykladať. Že bol som stavený na firme, papiere odozdať a takto. A bol som odstaviť auto v Pezinku, teraz idem z Pezinku. A no tak tuto by som chcel asi aj ukončiť video. Za minulý týždeň sa vás prihlásilo 13 nových, na čo vám ďakujem. A to nedal odbernek ešte. Dá odber. Alebo lepšie povedané, kto nedal odbernek ho dá. Keď sa vám video ľúbi, dajte like. Každý jeden odber, každý jeden like poteší. A tuto by som vlastne aj ukončil teda to video. A zase niekedy na budúce s iným videom, samozrejme. Tak ahoj.